Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, milí pracovníci úradu a organizácií, milí hostia, dámy a páni, vítajte. Otváram 22. zasadnutie miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Z programu dnešného rokovania sú ospravedlnení pán poslanec Bartoš a pán poslanec Teješ. Pán poslanec Kašpírik odíde trocha skôr. Ospravedlnený je aj pán kontrolór Dubravec. Predkladám tento návrh na členov komisii pre dnešné rokovanie. Do návrhovej komisie sú navrhnutí pani poslankyňa Dagmar Arvajová a pán poslanec Vladimír Markovien. Za overenie záznamu a uznesení sú navrhnutí pani poslankyňa Jánošová a pán poslanec Winkler. Má niekto iné návrhy? Nie. Dám hlasovať o týchto návrhoch. Kto je za to, aby na dnešnom rokovaní boli členmi návrhovej komisie pani poslankyňa Dagmar Arvajová a pán poslanec Vladimír Markovien a overateľmi záznamu uznesení mali poslanci pani Anna Janošová a pán Stanislav Winkler. Prosím, pripravíme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, za bolo 16 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Poprosím poslancov, aby zaujali svoje miesta v komisiách. Skrutátorkami na dnešnom rokovaní v prípade, že by zlyhalo hlasovacie zariadenie, sú pani Milada Rigo a pani Eva Tomeček-Gatá obyčajne. Tlačivá máte ako obyčajne u návrhovej komisie. Pokiaľ ide o dnešný program, tak materiály si dostali e-mailom aj zviazané mimo pozvánky sú materiály R1, R2, R3. Na základe dohody a požiadavky sťahujem od R2. A zároveň sťahujem od 19. Dámy a páni, má niekto návrh na zmenu doplnenie dnešného programu? Nie, tak poprosím. Pán poslanec Korček. Prosím, zapojte pána poslanca. Ďakujem za slovo, pán starosta. Materiál, ktorý ste stiahli, teda voľba kontrolóra, môžeme potom počítať s tým, že ešte sa budeme prípadne tento mesiac týmto materiálom zaoberať? Na základe žiadosti pani riaditeľky základnej školy Cádrovej, budeme musieť mať ešte v priebehu 3 týždňov mimoriadne zastupiteľstvo. Takže predpokladám, že aj o tomto materiáli sa bude diskutovať pred zastupiteľstvom. Ak už nikto nie je prihlásený, poprosím, ideme hlasovať o programe tak, ako bol prednesený. Prosím, pripravíme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne. Za bolo 19 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Máme pred sebou 30 bodov, takže máme čo robiť, pustíme sa do toho. Začneme bodom 4, vyhodnotenie plnenia uznesení miestneho zastupiteľstva. Poprosím pána prednostu, máte slovo, nech sa páči. Dobrý deň. V rámci materiál sa mali rozdaný písomne, upozorňujem len na to, že v rámci zrušených uznesení sa neruší vážne uznesenie, len je to v podstate písomne zložené uznesenie, ktoré nám predchádzajú v tom zastupiteľstve, bolo zrušené iným uznesením. Je to z technických a konštatačných vecí. Otváram diskusiu, prihlásený pán doktor Korčík, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán starosta. Ja by som len chcel pána prednostu opýtať, nakoľko som si preštudoval tento materiál, konkrétne na uznesenia 21/22, uznesenia 21/23,
to boli tie, ktoré sme na ostatnom zastupiteľstve schvaľovali. Ide o odporúčanie starostovi, aby zabezpečil na oficiálnej internetovej stránke zverejňovanie všetkých oznámení stavebného úradu a tak ďalej. Určite viete, o čo ide. Vyhodnotenie tohto uznesenia je, že uznesenie v konaní, ale konkrétne by ma zaujímalo teda, či sa tieto veci zverejňujú, alebo nezverejňujú, pretože keď som si pozrel uznesenia, ktoré sme predtým prijali, napríklad ohľadom zverejňovania stanoviska, tam je explicitne, alebo výrobových povolení, tam je explicitne napísané, že v konaní a mestská časť tieto veci zverejňuje, tak len aby som vedel, že či sa tieto veci zverejňujú a mám teda prípadne odkazovať občanov na internetnú stránku alebo nejakým iným spôsobom sa potom to hľadnosť. Odpoviem veľce jednoducho. Oddelenie stavebného lochvaru má vytvorenú veľký zoznam na svojovej stránke, kde tieto veci zverejňuje po utlmení všetkých osobných údajov, ktoré sú zložené. Súbežne musím povedať veľce jednoduchú informáciu. Dostali sme vyjadrenie z nadriadeného stavebného úradu o tom, že nemáme právo tieto veci zverejňovať po prešetrení na najvyššom zastupiteľstve, najvyššom zastupiteľstve. Buď ukončíme zverejňovanie týchto vecí a vám dáme informáciu prečo. V súčasnosti ale zverejnenie po utlmení osobných údajov prebieha. Ďakujem postupne. Prihlási sa poslanec Agoston. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som poprosil len technickú vec, že nevidím na tabuľu, keby niekto mohol prenesnúť záležitosť s tými vlajkami. Ďakujem. Pán poslanec Galamboš, nech sa páči. Vážený pán starosta, ja som vám Kašpieri. Prepáčte, prihlásenie pána poslanca Galamboša. Som prihlásenie na kartu pána Galamboša, ak som prezáznam. Predchádzam do hlasovaní, som dostal kartu pána Galamboša, takže som hlasoval pod ním. Ja si kartu vymením, aby teda na záznam to odznelo a nebolo to nejaké falošné hlasovanie. Takže hlasoval som na kartu Galamboša a potom to ja, pán Galamboš, ktorý neprítomný. Prezáznam. Nemyslím si, že by sa mal opakovať hlasovanie, ale takto som dostal kartičky. Na mena nie sú, sú čísla. Až keď som to reklamoval, že som nehlasoval, tak to bolo zistené. Rozumiem, ďakujem pekne. Organizačne prosím, vymente kartu, pánovi. Dobre, ďakujem. Ďakujem pekne. Nikto už nie je vyhlásený, takže poprosím návrhovú komisiu návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo konštatuje, že poprvé trvá termín plnenia uznesení podľa predpáče, po druhé splnené sú uznesenia podľa predpáče, po tretie ruší uznesenie 21/10. Ďakujem pekne, prosím, pripravíme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Bolo 19 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Nasleduje bod 5, plán kontrolnej činnosti miestneho kontrolóra mestskej časti Bratislava Nové Mesto na druhý pôrok 2014. Keď dovolíte, ideme rovno bez úvodného slova na diskusiu. Keďže nikto nie je prihlásený, poprosím návrh komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti miestneho kontrolóra mestskej časti Bratislava Nové Mesto na druhý pôrok 2014 bez pripomienok. Ďakujem pekne. Prosím, pripravíme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Bolo 19 poslancov, nebol nikto proti, držal sa jeden. Aj pred sebou bol 6, správa o vyhovovaní sťažnosti a petícii za rok 2013. Ak dovolíte, ideme bez úvodného slova, keďže tu nie je pán hlavný kontrolór, otváram diskusiu.
nikto nie je prihlásený, dovolím si dať slovo pánovi inžinierovi Vladimirovi Krchovi, korešponenčná adresa Ružová dolina 8, bodu 6. Prihlásim sa do diskusie vystúpenie vo veci rekonštrukcia bytového domu Chemická 10-12. Pán inžinier, nech sa páči, máte slovo. Vážený pán starosta, vážení poslanci, milí prítomní. Pri príprave tohto diskusného príspevku som bol veľmi nerad, že musím pripravovať taký slajd, ako som pripravil. Napísal som tam kauza Chemická 10-12, pritom sa jedná o úplne triviálnu rekonštrukciu jedného objektu v mierovej kolónii. Chcem upozorniť na to, ako mestský úrad pristupuje k projektu, ktorý nie je ani pozostatkom minulého obdobia. Vznikol v tomto období, stavebné povolenie bolo podpísané v tomto volebnom období a chcem poukázať na nečinnosť stavebného úradu a postup a chcem navrhnúť zároveň aj riešenie, akým v podstate jednoduchým spôsobom je možné tento prípad zo stola dostať preč a jednoducho vyčiarknúť z toho celého názvu rekonštrukcia, názov kauza. Chcem povedať, že 15.6.2012 sme dali oznámenie o zmene oprávnenej osoby v danom projekte. Úrad 715 dní nekonal. Budem len vecný, nebudem veci rozoberať ďalej, lebo program je dlhý, ale všetky veci sú zdokumentované, viem ich doložiť, mám ich právne spracované, ale môjim cieľom je navrhnúť riešenie a túto kauzu posunúť ďalej. Ďalej, 4.4., nevieme to zapnúť? Materiál len doložiť. 4.4.2012 sme podali na úrad žiadosť o predĺženie doby výstavby. Úrad nekoná 400 dní. Nekoná. Nerozhoduje, neinformuje, neruší, nerobí nič. 23.10.2013 sme podali na úrad žiadosť o odstránenie protisprávneho stavu. Úrad 220 dní nekoná. 21.11.2013 sme dali opätovnú žiadosť o odstránenie protiprávneho stavu, sťažnosť, úrad 190 dní nekoná. 21.2.2014 obdržal úrad na základe našej sťažnosti prokurátorovi, obdržal upozornenie prokurátora a 100 dní nekoná. A ak koná, vôbec neinformuje o svojom konaní. 100 dní nekoná na základe upozornenia prokurátora. Ďalej, 19.5. bolo postúpený tento prípad na okresný úrad, na nadriadený orgán, na posúdenie stavu a okresný úrad rozhodol vo veci, aby a dal v podstate potvrdil upozornenie prokurátora a rozhodol vo veci tak, aby úrad konal v zmysle upozornenia prokurátora. Úrad opäť o ničom neinformuje. Takže jedná sa o hrubé porušovanie zákona o správnom konaní a nechcem menovať všetky veci, ale v podstate ide o to, že prípad vieme pomerne jednoducho vysvetliť pánovi starostovi. Ja mám pocit, že je zavádzaný jednou občiankou z domu, ktorá hľadá osobný prospech a jednou pani poslankyňou,
ktorá tento protiprávny stav podporuje a stavebný úrad vykonal veľké množstvo naozaj protiprávnych, protizákonných krokov, ktoré nebudem ďalej prehliadať. Návrh znie do 19.6. tohto mesiaca, 19.6. úplne posledná lehota, ktorú stanovil okresný úrad teraz, áno, nadriadený orgán, dokedy má úrad konať. Vyzývam pána starostu opäť tu, na tomto fóre, vyzývam ho na stretnutie, urobil som tak mnohými cestami, ani raz sa to nepodarilo, pán starosta absolútne ignoroval moje výzvy na to, aby sa takáto kauza proste vyriešila. Vyzývam ho na stretnutie, vysvetlím veci a som ochotný pristúpiť na uzavretie tejto kauzy a na konanie v zmysle stavebného povolenia. Jedná sa, ešte raz opakujem, o rekonštrukciu. Nedá sa povedať, že by sme konali proti občanom. My sme zrekonštruovali v tej oblasti jeden dom. Skončilo sa to veľmi úspešne. Pôvodní občania sú spokojní, hovoria, že sú veľmi spokojní s tým, čo sme tam vyrobili. Noví občania, ktorí sa tam nasťahovali, sú veľmi spokojní s tým, čo sme urobili. Takže nejedná sa o nejakú účelovú záležitosť proti občanom. Ten dom je v katastrofálnom stave, o ktorý sa jedná. Nadstavby a rekonštrukcie sme nevymysleli my, je v havarijnom stave, takže tento prípad je potrebné posunúť. Ak nie, je vhodný rok na to, aby sme o tomto rozprávali, informovali, ale hlavne budeme žiadať odškodné, ušlý zisk, právne zastúpenie, odškodné za marenie dobrého mena a tak ďalej. Takže opätovne na záver vyzývam pána starostu, aby mestský úrad v tomto prípade konal všetko. Ďakujem. Ďakujem pekne. Mám tu faktickú poznámku pána poslanca Korčeka. Príjete späť, či chcete vystúpiť? Áno? Vystúpite? Áno, už svieti. Ďakujem za slovo, pán starosta. Ja som chcel iba pripomenúť, že samozrejme občania môžu vystupovať na zastupiteľstve v bode rôzne vždy a potom ku konkrétnemu bodu až po hlasovaní zastupiteľstva, čiže je to taká technická poznámka. Ďakujem. Rozumiem. Ďakujem. Pani poslankyňa Banská, nech sa páči, máte slovo. Tou dotknutou poslankyňou som ja a mám k tomu následovné. Prosím, bližšie k mikrofónu. A pokojne si sadnite, nemusíte stať. Daj si dať mikrofón k sebe. Pán inžinier Korček, ktorý zastupuje spoločnosť ATI, rozpráva asi tak, ako keby sa to dotýkalo len neho. Krcho. Pán Krcho. Prepačte. Ospravedlňujem sa, stane sa. No a aby som k tomu zase ja svoje povedala, keďže ten dom na Chemickej 10-12 mám vo vyhliadke, keď pozerám cez okno, tak viem, čo sa tam, ako ten dom vyzerá, čo sa tam robí. Spoločnosť ATI nebola vôbec v hre, keď títo vlastníci chceli teda rekonštrukciu toho domu a oslovili zástupcu spoločnosti Health Promotion, že by chceli teda zrekonštruovať ten dom, pretože skutočne tá strecha bola v dezolátnom stave, zatekalo im tam, steny plesneli a dokonca keď pršalo, tam zatekalo aj do pivníc. Dohodli sa so skonateľom spoločnosti Health Promotion, spísali zmluvu a spísali ju asi v takom znení, že žiadajú, aby sa realizovala táto rekonštrukcia bytového domu do jedného roka vzhľadom na katastrofálny stav toho domu. A dali tam do poznámky, že ak táto stavba, ak sa tá nadstavba alebo respektíve rekonštrukcia nezrealizuje do jedného roka, tak majú vlastníci právo od zmluvy odstúpiť. Obidve strany zmluvu podpísali a ako som zmluvu čítala, tak tá zmluva
Vlastne až na základe tejto zmluvy začal konateľ spoločnosti realizovať práce asi v tom zmysle, že teda dobre, začal projektové práce na nadstavbe, že čo by tam mohlo asi byť, ale ešte ústne mali dohodnuté, že zrealizuje nadstavbu o jedno podlažie plus teda strecha tam zostane. Do jedného roka sa nič nestalo a v podstate tá zastupkyňa vlastníkov oslovovala konateľa tej spoločnosti Health Promotion, že by radi, keby s tou stavbou nejako začal, lebo vlastne skutočne im zateká do toho domu a že vlastne kvôli tomu aj podpísali tú zmluvu, aby sa stav zlepšil. Keďže sa to nezrealizovalo ani do dvoch rokov, tak v priebehu toho druhého roka, kedy v zmysle zákona stavebného stavebný úrad udelil dvojročnú zmluvu na stavebné povolenie, tak vlastne sa vlastníci dohodli, že od zmluvy odstúpia, pretože ten konateľ nerobil vôbec nič a nepomohol likvidovať ani len tie katastrofálne následky, ktoré tam boli, že aby im aspoň nezatekalo, než nezačnú tieto práce. No a niekoľkokrát teda písomne oslovili konateľa spoločnosti Health Promotion a zároveň im poslali aj list, že odstupujú od zmluvy. Na tento list nedostali od spoločnosti Health Promotion žiadnu odpoveď. Keď sa blížilo to dvojročné ukončenie, tak 6.4.2012, aby som presne hovorila, spoločnosť podala na stavebný úrad, respektíve do podateľne papier, na ktorom bolo napísané, začali stavebné práce na chemickej 10-12 a bolo teda razítko, kedy tento papier podali do podateľne a to bolo teda toho 6. apríla 2012. Medzitým ale sa vlastníci dohodli, že oni, keďže teda podali Health Promotion list, ktorým odstupujú od zmluvy, dohodli sa so správcom, že oni chcú len strechu opraviť a skrátka spraviť také práce, aby tam nezatechalo a postupne, že teda v rámci vlastných nákladov zrealizujú tú rekonštrukciu. Už nie ako nadstavbu, ale len opravu strechy a plus teda okolo ten chodník a teda navyše, keď budú mať viacej peňazí, takže si spravia aj to zateplenie. Medzi tým sa ale objavil v mierovej kolónii pán inžinier Krcho zo spoločnosti JATI. Ja som bola na jednom sedení, keď sa rovnako v mierovej kolónii menil stavebník na bytovom dome Chemická 2-4 a prevzal túto stavbu a zrealizoval ako nadstavbu toho bytového domu. Áno, sú vlastníci spokojní, majú pekný dom, dokonca aj fasáda je pekne spravená. No a neviem teda, aké boli medzi spoločnosťou Health Promotion a spoločnosťou ATI dohody, ale jednoducho sa tam objavilo zrazu zo stavebného úradu, že nemajú vlastníci právo, aby teda odstúpili od tej zmluvy, že stavebné konanie, že stavebné povolenie je platné. Ale pritom, hovorím, zmluva s vlastníkmi bola podpísaná so spoločnosťou Health Promotion. No a na základe toho, že teda preukázali vlastníci bytového domu, že teda tá zmluva je neplatná aj v zmysle zákona, tak správca požiadal, teda podal ohlásenie, že stavebníci, respektíve vlastníci toho domu chcú opraviť tú strechu a zrekonštruovať ju. Z úradu dostali povolenie a zrealizovali nadstavbu ešte pred dátumom, ako tu na pán inžinier Krcho uvádza, to 15.6.2012. Oni tú strechu robili ešte v máji. Pamätám si, že aj s tou vlastničkou z toho domu, s tou zástupkyňou sme stáli vonku a mi rozprávala o priebehu, že ako teda ten staviteľ robí, ako teda, že sú spokojní a objavila sa tam právna zástupkyňa spoločnosti, pani Nikoličová, s tým a hovorí, vidím, že tu nás sa robia nejaké práce. Ja hovorím, áno, robia sa. No ale my sme to chceli kúpiť. Ja hovorím, čo ste chceli kúpiť, keď teda tá stavba je už ako
Skrátka to stavebné povolenie je neplatné a títo sa rozhodli, že si spravia rekonštrukciu v rámci vlastných nákladov. Nechcem to teda veľmi predlžovať, ale skrátka dobre sa to ťahalo asi v tom, že prišiel pán inžinier Krcho, naraz postavili tam pracovníci lešenie, začali tam stavať a hotová strecha, ktorá bola, tak on to začal rozkladať tú strechu. No a tak vlastníci zavolali políciu a žiadali, že teda, keďže to stavebné povolenie, ktoré predložili už teda objednaní pracovníci, ktorí tam mali robiť, tak vlastne musel teda pán inžinier Krcho ustúpiť z tohoto a teda musel zložiť to lešenie. Celý ten podrobný proces, ktorý tam je veľmi zdlhavý, je skutočne, tí ľudia majú nervy na drac, len vďaka tomu, že si pán inžinier Krcho zaumienil, že má právo na tej stavbe stavať a robiť tú rekonštrukciu. Nemá vôbec, keďže nebol pri podpise zmluvy na to stavebné, aby teda mohli pokračovať tej nadstavbe, tak vlastne neviem, nemá súhlas od tých vlastníkov, vlastníci nechcú nadstavovať, tak ja neviem, prečo stále pán inžinier Krcho chce, že nadstavovať sa bude a že je v nejakom nepráve. Nie je. Ďakujem pekne. Stačí, pani, všetko? Ešte by som mala viacej, ale skrátka to je na iné prejednávanie, je toho skutočne veľa. Ja som o tom nevedela, že pán inžinier Krcho tu napredstúpi a by som jednoducho priniesla aj príslušné materiály, ktoré k tomu existujú. Rozumiem. Prihlásil sa pán Gejza Kostoláni vo veci chemická 10-12, takže dámy a páni, ak dovolíte, dáme hlasovať o tom, aby mohol vystúpiť. V zmysle upozornenia pána poslanca Korčeka. Prosím. Ako? Musí byť vydaný pokyn na hlasovanie. Chalani. Dobre, prosím. Stačí, keď zmeníte hľuky teda? Áno. Prosím teda, hlasujeme, kto je za to, aby mohol pán Gejza Kostolani vystúpiť. Nech sa páči. Myslím, že je to jednoznačne. Všetci boli za. Pán Kostolani, nech sa páči, poďte sem. Prosím, poďte. Je to kvôli záznamu. Alebo tam je mikrofón. Buď sem, alebo sem. Tam je mikrofón, pri vás je mikrofón. Ako chcete. Tu. Dobrý deň, pozdravujem toto zasadnutie. Som predsedom občianskeho združenia Mierová kolónia a dozvedel som sa o tejto kauze. Poprvýkrát, že vraj vstúpil do toho prokurátor, bol som prekvapený, čo sa prokurátor montuje do súkromných záležitostí občanov, je to ich majetok a teda považujem toto vystúpenie pána inžiniera Krchu trošku pritiahnuté za vlasy, neviem, či je zalúbený do Mierovej kolónie, ale prehlasujem, že on tam stavať nebude ani nadstavovať, pretože je to proti zdravému rozumu, proti logike. Tí ľudia si dali spraviť strechu na vlastné náklady, teraz by oni prišli, by to demontovali, aby si stavali. Tí ľudia si ten dom kúpili, ten dom patrí im a oni budú rozhodovať o tom, kto tam bude bývať alebo kto tam nebude bývať. Za ďalšie by som chcel povedať, my žiadame, a je to aj písomne, má to pán starosta, niekoľkokrát sme to už dali ako zdokladovali, žiadame absolútnu stavebnú uzáveru Mierovej kolónii, pretože tam sú zastaralé inžinierské siete. Potom sa prihlásime u pána inžiniera Krchu, keď neviem, ak mám chodiť na toaletu, alebo nebude sa kde mať umývať, lebo toto už presahuje všetky medze, čo sa robí v Mierovej kolónii, pretože, prepáčte za výraz, ľudia sú hlúpi, naletia developerom, prídu s peknými rečičkami, my vám spravíme fasádu, my vám vymeníme schodišťové okná, viete, a on si postaví miesto jedného poschodia 2,5 poschodia, áno, zarobí na tom a nemusel kúpiť pozemok, nemusel robiť nič. A najdražší je v Bratislave dneska stavebný pozemok, že? To všetci dobre vieme. Myslím si, že táto spoločnosť, ktorú zastupuje tu pán inžinier Krcho,
neutrpela žiadnu újmu tým, že tam nemôže nadstavovať. Neviem, čo z toho chce vytliť, za aký kapitál, ale my budeme za to, občania, budeme držať spolu s týmito vlastníkmi tohoto domu, že nadstavovať sa tam nebude. A vyzývam pána starostu, aby to nepodpísal. Ďakujem. Ďakujem pekne. Keďže už nikto nie je prihlásený, poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. A prihlasuje sa ešte pán poslanec Winkler. Nech sa páči. Prosím, zapnite pán poslanca. Áno, ďakujem pekne za slovo, pán starosta. Ja by som chcel podporiť to, čo tu povedala pani Banská a pán Gejza Kostolani, pretože tú situáciu tam poznám. Spracováva sa tam územný plán zóny a občania petíciou žiadajú stavebnú uzáveru. Ja tu mám pripravené návrh uznesenia, ktorý prečítam teda v bode rôznom, aby sa vyhlásila stavebná uzávera v lokalite Bielý kríž a Mierová kolónia. A ešte nerozumiem tomu skutočne, keď tí vlastníci bytov nechcú nadstavbu, aby im to tam niekto tlačil, tak to už je trošku scestné. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Prihlásený ešte pán poslanec Mikulec. Prosím, zapnite pána poslanca. Ďakujem pekne. Dobrý deň, prajem. Ja by som chcel podporiť kolegov mojich v tomto a tiež si myslím, že keď tí ľudia, ktorí tam v tom dome bývajú, asi neprajú, aby sa nadstavovalo, tak si myslím, že by sa to malo rešpektovať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nikto už nie je vyhlásený, takže poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje správu o vybavovaní sťažnosti a petícii za rok 2013. Bez pripomienok. Ďakujem pekne, prosím, pripravíme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Zabolo 20 poslancov, nebol nikto proti, zdržali sa dvaja. Máme pred sebou ďalší bod. Správu z kontroly oddelenia sociálnych služieb miestneho úradu Bratislava Nové Mesto, zameranej na poskytovanie finančnej výpomoci obyvateľom mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, prosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje správu z kontroly oddelenia sociálnych služieb Mestského úradu Bratislava Nové Mesto zameranú na poskytovanie finančných výpomocí obyvateľom mestskej časti Bratislava Nové Mesto bez pripomienok. Ďakujem pekne. Pripravíme sa. Prosím, hlasujeme. Zabolo 22 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Máme pred sebou návrh všeobecne záväzného nariadenia mestskej časti Bratislava Nové Mesto, ktorým sa vyhradzujú miesta na verejných priestranstvách na umiestňovanie plagátov a iných nosičov informácií v mestskej časti Bratislava Nové Mesto vo voľbách do orgánov samosprávy obcí v roku 2014. Ak dovolíte, bez úvodného slova a bez nejakej diskusie dám rovno hlasovať. Poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. My
Miestne zastupiteľstvo schvaľuje všeobecne záväzne nariadenie mestskej časti Bratislava Nové Mesto číslo 3/2014, ktorým sa vyhradzujú miesta na verejných priestranstvách na umiestňovanie plagátov a iných nosičov informácií v mestskej časti Bratislava Nové Mesto vo voľbách do orgánov samosprávy obcí v roku 2014 bez pripomienok. Ďakujem pekne, prosím, pripravíme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne. Za bolo 22 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Mám pred sebou materiál číslo 9, návrh všeobecne záväzného nariadenia mestskej časti Bratislava Nové Mesto o podmienkach organizovania a uskutočňovania verejného zhromaždenia obyvateľov mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Pán prednosta, prosím, povedzte úvodné slovo. Dobrý deň. Materiál vyplynul zo stavu, ktorý nastal v mestskej časti. Pripravili sme ho. Není to žiaden nový materiál v inom duchu, ako používajú niektoré mestské časti. Na základe pripomienok z komisie rady a vzhľadom na to, že medzi radou a zastupiteľstvom bol strašne hektický čas a my už sme museli materiál odovzdať k tomuto datumu, tak prosím, na základe pripomienky v článku 8 ruším odsek 3. Na základe pripomienok do samostroch komisie a zrokovania rady, aby tento článok nebol, že navrhujeme to znenie v takom duchu, aké je. Principiálne verejné zhromaždenie zvoláva zastupiteľstvo a určuje všetky podmienky k jeho vykonaniu, priebehu, zabezpečeniu aj samotnému vnútornému organizovaniu. Súbežne, aby sa vedelo jednoznačne, že verejné zhromaždenie je niečo podobné ako voľby alebo referendum, keď sa koná, čiže je pre zadefinovaných občanov, ktorí majú práva byť voliť alebo majú majetok, alebo sú zadefinovaní presne v paragrafe 3 zákona o obecnom zriadení. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Do diskusie sa prihlásil pán poslanec Korček. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem za slovo, pán starosta. Ja oceňujem predloženie tohto materiálu. Myslím si, že prispieje k vyššej participácii verejnosti na správe veci verejných. Mám akurát drobnú technickú poznámku, a to je článok 3, odsek 1. Keď si pán prednosta pozrieš druhý riadok tohto odseku, tam je, miestne zastupiteľstvo môže zvolať verejné zhromaždenie na svojom zasadnutí alebo na zasadnutí mestského zastupiteľstva. To, to je chyba. Čiže miestneho tam treba zmeniť. Iné pripomienky nemám a samozrejme materiál podporujem. Ďakujem. Dobre, to je chyba v písaní, takže to úrad opraví. Keďže už nikto nie je prihlásený, poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Nové Mesto schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie o podmienkach organizovania a uskutočňovania verejného zhromaždenia obyvateľov mestskej časti Bratislava Nové Mesto bez pripomienok. Ďakujem pekne, prosím, pripravíme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Za bolo 22 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Máme pred sebou ďalší materiál, návrh všeobecne záväzného nariadenia mestskej časti Bratislava Nové Mesto o úprave niektorých podmienok pri organizovaní verejných športových podujatí na území mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Pán prednosta, povedzte prosím pár úvodných slov. Dobrý deň. Uvedené vyplýva zo zákona, ktorý je účinný a platný od 1. januára 2014 a bol presunutý rozhodnutím primátora do kompetencií mestských častí. Súbežne zákon v paragrafe 1 odsek 2 uvádza, že obec môže na základe miestnych podmienok všeobecne záväzné nariadenie určiť, na ktoré podujete sa nevzťahuje oznamovacia povinnosť podľa paragrafu 4 alebo zúžiť rozsah. Znamená to, aby zákonodarca v podstate predpokladá, že mnohé podujatia športové, ktoré sa konajú v území
obci. Nebude potrebné, aby obec vyžadovala, aby pre obec predkladali ten komplikovaný dokument, pretože, aby ste vedeli, podľa platného zákona, každý, kto organizuje športové podujatie, musí byť oprávnený konať, musí mať živnostenské oprávnenie. Nie na takéto. Musí mať oprávnenú osobu, tá musí byť vyškolená, tá musí mať nejaké vzdelanie, tá musí mať nejaké oprávnenie, musí mať usporiadateľa. Tak jednoducho zákonodarca vedel, že na území obcí na niektoré veci si môže obec určiť, čiže doporučujeme, aby sa nekonalo oznamovacia povinnosť a tým pádom môžu organizovať, keď je to do 50 účastníkov. Za druhé, vtedy, keď to organizuje verejnoprávny subjekt je obec, alebo orgán verejnej správy do 150, my už automaticky všetci predpokladáme a robíme v nejakých režimoch. Potom druhé, keď organizátor má najviac 200 účastníkov, tak musí urobiť aspoň oznam o tom, že sa toto koná. A keď má do 300 účastníkov, tak musí uviesť aj počet všetkých osôb, ktorých očakáva, že v danom území sa budú konať. Poprosím, jedna vec, všetky podujatia, ktoré sa nekonajú v uzavretých, alebo pre šport, alebo pre športové akcie v organizovaných priestoroch, musí podliehať oznámeniu, čiže keď sa koná vo verejných priestoroch, alebo v lesných priestoroch, alebo na verejných pozemkoch, podlieha oznámenie vtedy, keď sa koná športové podujatie s 50 ľuďmi. V prípade, keď športové podujatie, alebo toto organizuje obec, tak obec ohlasuje polícii a polícia je orgánom, ktorý pre obec určuje príslušné podmienky, ako toto športové podujatie musí byť zorganizované. Je to zjednodušenie, aby mnoho akcií, ktoré sa dejú v mestskej časti, nemuseli ľudia teraz vypisovať alebo organizátori hromadu dokumentov a neboli by sme s tým zahltení. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, prosím návrhovú komisiu o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Nové Mesto schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie o úprave niektorých podmienok pri organizovaní verejných športových podujatí na území mestskej časti Bratislava Nové Mesto bez pripomienok. Ďakujem pekne, prosím, pripravíme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne. Zavolo 19 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Ideme ďalej. Návrh všeobecne záväzného nariadenia mestskej časti Bratislava Nové Mesto, ktorým sa vydáva trhový poriadok v objekte Tržnice, Fresh Market, Tomášikova 46, Bratislava. Pán prednosta, prosím, pár úvodných slov. Pani Kutarňová, ďakujem pekne. Ďakujem za slovo. Takže predložené je všeobecne záväzné nariadenie, ktorým sa vydáva trhový poriadok pre tržnicu Fresh Market na Tomášikovej ulici. Predkladáme ho preto, lebo správca tohto trhového miesta bol v súlade so zákonom o podmienkach predaja na trhových miestach a poskytovania služieb na nich vypracovať takýto trhový poriadok a trhový poriadok musí byť zo zákona schválený všeobecne záväzným nariadením. Tento trhový poriadok obsahuje všetky údaje, ktoré vyžaduje zákon číslo 178 z 98. roka a takisto, keďže sa tam predávajú potravinárske výrobky, zákon ustanovuje, že tieto potravinárske výrobky musia byť odsúhlasené orgánmi úradnej kontroly potravín. Toto máme odsúhlasené aj regionálnym úradom verejného zdravotníctva, aj regionálnou veterinárnou a potravinovou správou. Ešte by som rada upozornila alebo upriamila pozornosť na to, že zákon, podľa ktorého sa vydáva ten trhový poriadok, bol doplnený koncom marca tohto roku a keďže účinnosť toho zákona nadobúda 1.7.2014, my sme považovali za potrebné doplniť už do pôvodne spracovaného materiálu, ktorý prešiel aj radou a komisiami tie ustanovenia alebo tie potrebné informácie, údaje, ktoré tento zákon doplnil. Takže by sme navrhovali prijať všeobecne záväzné nariadenie, ak bude schválené s účinnosťou od 1.7.2014, tak ako aj doplnenie zákona 178 z roku 98.
Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, prosím návrhovú komisiu o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie mestskej časti Bratislava Nové Mesto, ktorým sa vydáva trhový poriadok v objekte tržnice Fresh Market Tomášikova 46 Bratislava bez pripomienok. Ďakujem pekne. Prosím, pripravíme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Za bolo 21 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Ideme ďalej. Návrh na určenie obvodov počtu poslancov miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Nové Mesto a počtu poslancov v volebných obvodoch pre voľby do orgánov samosprávy obcí pre volebné obdobie rokov 2014-2018 mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Ak dovolíte bez úvodného slova, otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, prosím návrhovú komisiu o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo určuje po A 4 volebné obvody, po B 25 poslancov, po C počet poslancov vo volebných obvodoch, volebný obvod číslo 1 5 poslanci, volebný obvod číslo 2 7 poslanci, volebný obvod číslo 3 6 poslanci, volebný obvod číslo 4 7 poslanci v mestskej časti Bratislava Nové Mesto pre voľby do orgánov samosprávy obcí pre volebné obdobie roku 2014 až 2018 bez pripomienok. Ďakujem pekne, prosím, pripravíme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Za bolo 22 poslancov, nebol nikto proti, nezdržal sa nikto. Ideme na ďalší bod. Návrh na určenie rozsahu výkonu funkcie starostu mestskej časti Bratislava Nové Mesto na funkčné obdobie rokov 2014-2018. Bez úvodného slova otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, prosím návrhovú komisiu o návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo určuje plný rozsah výkonu funkcie starostu mestskej časti Bratislava Nové Mesto na funkčné obdobie roku 2014 až 2018 bez pripomienok. Ďakujem pekne. Prosím, pripravíme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Za bolo 20 poslancov, nebol nikto proti, jeden sa zdržal. Máme pred sebou materiál návrh záverečného účtu mestskej časti Bratislava Nové Mesto pre rok 2013. Slovo dávam pani doktorke Ondrovej, vedúcej ekonomického oddelenia. Nech sa páči. Ďakujem. Dobrý deň. Materiál bol predložený v tej kompletnej úprave do komisie miestneho zastupiteľstva, bol prerokovaný v rade, takže budem stručná. Chcela by som akurát upozorniť, že v rade bolo už spomínané, že správa nezávislého auditora nebude predložená, je to možné do 31.12. predložiť a nemáme hotový audit, čiže zostáva tam len stanovisko miestneho kontrolora mestskej časti Bratislava Nové Mesto a to je priložené k tomuto materiálu s návrhom schváliť záverečný účet mestskej časti bez výhrad. Ak by, ešte k tomu poviem toľko, že vlastne to, čo zaujíma poslancov hlavne, tak to sú kapitálové akcie, alebo teda investičné akcie. Z dôvodu, aby bola jednoduchšia orientácia, je urobený prehľad všetkých týchto kapitálových akcií a je ako príloha priložený vzadu. A takisto je tam prehľad kapitálových finančných prostriedkov, ktoré boli poskytnuté našim organizáciám. Ak by páni poslanci chceli sa na niečo konkrétne spýtať, tak... Všetko?
No, preto hovorím, že ak by niekto konkrétne sa chcel niečo spýtať, ja tu môžem o tom záverečnom určite povedať viacej, ale vlastne všetci to mali k dispozícii už dlhšie, tak nechcem to nejako zbytočne o tom tu rozprávať. Dobre, ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Do diskusie prihlásený pán poslanec Galamboš, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán starosta. Zaujímalo ma, keby nám pani Ondrová mohla vysvetliť, z akého dôvodu tam není pripojená správa auditora, či je tam nejaký problém, je to časová tieseň, alebo, jak si dobre pamätám, predchádzajúcich rokov vždy išla záverečný účet išiel kompletný aj zo správa auditora. Áno, je to pravda, vždy to išlo tak. Teraz ale pribudlo toľko úloh, čo sa týka finančného, že jednoducho sme to časovo nedokázali zrealizovať a keďže zákon toto neukladá, že to musí byť jednou teda z príloh záverečného účtu a je to možnosť urobiť do 31.12., tak sa to bude teraz postupne. Do mikrofónu. Tak sa to bude postupne teraz realizovať. Ďakujem pekne. Faktickú poznámku má pán poslanec Galamboš. Ďakujem pekne, takže budeme schvaľovať záverečný účet bez správy auditora, teda nepotvrdený auditorom o správnosti a kompletnosti záverečného účtu však. Tak to má rozumieť. No, predložené je to tak a v podstate auditor sa má vyjadriť aj k záverečnému účtu. Takže bude predložený potom tento záverečný účet a on sa k nemu vyjadri. Mikrofónu. Ďakujem pekne. Hovorím, že záverečný účet bude tiež predložený auditorovi na posúdenie. Ďakujem. Teraz rozprávame o záverečnom účte, pani Ondrová. Tak ešte nebol predložený, keď hovoríte, že bude predložený? Nie, nebol ešte predložený auditorovi, pretože nastali nejaké problémy a s auditorom sme sa nedohodli. On nám, skutočnosť je taká, že požadoval viacero vecí takých, ktoré by boli na spracovanie a časovo sa to nedalo zvládnuť. My sme vždy audit robili tak, že sme predložili všetky doklady do jednej miestnosti, auditor si to pozrel u nás a potom sa pýtal na konkrétne veci. Teraz bola požiadavka, aby sme spracovali mnohé veci do wordovských dokumentov a že si to naťahajú na kľúča a zoberú si to teda mimo. Nedalo sa to časovo skutočne zvládnuť. Ďakujem pekne. Nikto už nie je prihlásený, takže prosím návrhu komisiu, návrhu znesenia. Miestne zastupiteľstvo PAA berie na vedomie stanovisko miestneho kontrolóra mestskej časti Bratislava Nové mesto k návrhu záverečného účtu mestskej časti Bratislava Nové mesto za rok 2013. Po bez schvaľuje poprvé celoročné rozpočtové hospodárenie mestskej časti Bratislava Nové mesto za rok 2013 Behejhrad. Po druhé záverečný účet mestskej časti Bratislava Nové mesto za rok 2013, ktorý vykazuje v bežnom rozpočte príjme 14 563 463,39 eur, výdavky 14 294 147,26 eur a prebytok 269 316,13 eur. V kapitálovom rozpočte príjmy 285 440,20 eur, výdavky 1 520 408,40 eur a schodok 1 234 968,20 eur, vykrytý z rezervného fondu. Po tretie, schodok rozpočtového hospodárania po vylúčení finančných operácií vykázaný v záverečnom účte mestskej časti Bratislava Nové mesto za rok 2013 vo výške 965 652,07 eur. Po štvrté, zostatok finančných operácií po vysporiadaní po výške 214 498,00 eur vrátiť do rezervného fondu mestskej časti Bratislava Nové mesto. Po piate, hospodárenie rozpočtových organizácií a príspevkovej organizácii za rok 2013 a výsledné usporiadanie finančných vzťahov organizácií k rozpočtu mestskej časti Bratislava Nové mesto. Ďakujem pekne, prosím, pripravíme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Za bolo 7 poslancov, 1 bol proti, 12 sa zdržali. Máme pred sebou bod 15,
návrh úpravy rozpočtu mestskej časti Bratislava Nové Mesto na rok 2014. Predkladateľom je pán prednosta Kolárik. Nech sa páči, máte slovo. Pani Ondrova, poďte to vysvetliť, tento materiál, prosím. 15-ku. V priebehu doterajšieho obdobia rozpočtového roku sa vyskytli nejaké situácie, tak ako som to uviedla, kde bolo treba vstúpiť do rozpočtu, ktorý bol schválený v decembri minulého roku. Je tu presne spracované, aké, aj v rámci tabuliek, aké posuny v rámci rozpočtu sú navrhnuté. Ak majú páni poslanci pocit, že teda niečo by som mala vysvetliť, tak poviem k tomu konkrétne. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Nikto nie je prihlásený, prosím navrhovú komisiu o návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje úpravu rozpočtu na rok 2014, a to bežné príjmy vo výške 15 529 285,59 eur. Bežné výdavky vo výške 15 536 367,42 eur. Kapitálové príjmy vo výške 4 168 343,74 eur. Kapitálové výdavky vo výške 8 259 442,59 eur. Rozpočet príjmov celkom vo výške 23 807 1170,71 eur. Rozpočet výdavkov celkom vo výške 23 795 810,01 eur. Finančné operácia celkom vo výške 4 109 541,38 eur. Bez pripomienok. Ďakujem pekne. Pripravíme sa. Prosím, hlasujeme. Za bolo 14 poslancov, nebol nikto proti, 7 sa zdržalo. Dámy a páni, na základe žiadosti poslancov vyhlasujem krátku prestávku. Stretneme sa tu o 10:45, teda o 11 minút. Ďakujem pekne. Pokračujeme ďalej, prosím, utíčime sa. Máme pred sebou bod 16. Správa o vyúčtovaní nákladov spojených s tvorbou a realizáciou projektov participatívneho rozpočtu. Keďže predkladám materiál ja, tak dovolíte iba pár úvodných slov. Našou snahou je vytvoriť systém, ktorý umožní ľuďom mestskej časti spolupodieľať sa na rozhodovaní a jedným z konkrétnych krokov je aj realizácia tzv. Participatívneho rozpočtu. Tento rok je rokom skúšobným, kedy mestská časť skúša spolupráci s našimi partnermi občianske združenie Utopia urobiť systém, naučiť ľudí to, že niekto sa ich na názor pýta a že je možné reálne ovplyvňovať rozpočet. Zároveň sme ich však požiadali, aby nám pomohli aj v rámci ďalších projektoch participácie, teda spolurozhodovania. Konkrétne ide napríklad o projekt cykloštadióna, pričom vám môžem oznámiť, verím, že už môžem, že tento projekt prešiel a získame na neho dotáciu cez mesto v rámci tzv. Norských fondov. Rovnako tak kanceláriu pre participatívny rozpočet využívame aj na peniaze, ktoré sme získali od investora. Zmluva bola podpísaná na 230 000 eur a plus na ďalšie veci ad hoc, ktoré potrebujeme riešiť. Je potrebné riešiť stretávanie sa s ľuďmi, s občanmi, komunikovať s nimi a vytvárať efektívnu participáciu. Ak dovolíte, otváram diskusiu. Nech sa páči. Pán poslanec Galamboš, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, pán starosta. V činnosti tejto kancelárie sme mali určité pripomienky.
Jednalo sa to o finančné zabezpečenie tejto kancelárie. Nepáčilo sa nám, že 25-tisícové projekty sú manažované finančne vyše 30 000 eur. Je to neprimerané. Ďalej mali sme výhrady voči práci napríklad na Ľudovom námestí, kde sa robil dotazník, ktorý nebol konzultovaný s občanmi. Boli tam veci, ktoré si občania neželali. Až na zásah poslancov sa to zmenilo, potom ten dotazník bol zrušený a tak ďalej a tak ďalej. Chcel by som ten procedurálny návrh tomuto materiálu, aby sme o ňom hlasovali jednotlivo, teda o bode 1 a o bode 2 samostatne. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec, teraz som vysvetľoval, že netreba zavidieť tých 250 eur, ktorú pracovníci majú mesačne. Ide o to, že okrem 25 000 sa rieši prerozdelenie ďalších 230 000 a riešil sa projekt cykloštadióna za asi 600 000 eur plus ďalšie veci. Čiže títo ľudia majú zmysel, majú čo robiť a hovoríme o 100 000-ových záležitostiach. Nech sa páči, pán poslanec Suščík, máte slovo. Ďakujem pekne. Pán starosta, ja by som tomuto materiálu mal tiež jednu pripomienku. Rozprávate o tom, že títo ľudia komunikujú s občanmi, ale ja tam vidím jeden väčší problém, že oni niečo slúbia občanom a my ako poslanci sa to nedozvedáme a nám občania potom hovoria, jak to, že o tom neviete, prečo to tak je, my na to nevieme odpovedať, takže mne tam chýba nejaké prepojenie s poslancami a tým participatívnym rozpočtom. Ďakujem. Ďakujem pekne, toto musíme vyriešiť, máte pravdu. Prihlásený pán poslanec Galamboš. Prosím, zapojte pána poslanca. Chcel by som ubezpečiť všetkých, že ja im tých 250 eur nezávidím. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Korček. Prosím, zapojte pána poslanca. Ďakujem za slovo, pán starosta. Čo sa týka financovania kancelárie pre participáciu, ja by som si dovolil v nasledujúcom bode, kde to budeme o tom hovoriť, o ďalšom fungovaní tejto kancelárie pre ďalšie roky a pre ďalšie kola participatívneho rozpočtu, tak by som si dovolil dať určitý, myslím si, že taký kompromisný návrh. Taktiež by som sa len chcel dotknúť tej činnosti tejto kancelárie. Chápem, že to bolo prvý rok, čo sme takéto niečo mali v mestskej časti, ale osobne som bol napríklad na jednom podujatí, ktoré organizovala táto kancelária. Boli tam viacerí poslanci. Poslanci neboli ani predstavení, viacerí z nich odišli, proste sa urazili. Ja si myslím, že aj poslanci, aj miestne zastupiteľstvo by malo byť aktívne vťahované do týchto procesov a potom nebude asi s týmto procesom nejaký ďalší problém. A taktiež sa chcem opýtať k tomu, čo ste, pán starosta, hovorili na začiatku ohľadom cykloštadióna. Dostal som od niektorých obyvateľov takú informáciu, že údajne sme sa ako mestská časť vrátili niekde k pôvodnému projektu výstavby podzemných garáží v tomto priestore. Dokonca som zachytil aj nejakú petíciu jednej fyzickej osoby, alebo teda viacerých fyzických osôb. Takže chcem sa vás opýtať, že ako to je, či sú to iba nejaké šumy, alebo či je na tom niečo pravdy. Ďakujem. Ďakujem pekne. A budeme, alebo kancelária bude na každom tom stretnutí s občanmi vyslovene vítať aj poslancov, aby teda bolo jasné, kto sú poslanci. A pokiaľ ide o cykloštadión, tak nie. Neplánujeme tam vybudovať podzemné parkovisko. Peniaze sú na športpark a toho sa chceme držať. Pán poslanec Winkler. Ďakujem pekne za slovo, pán starosta. Ja sa chcem vyjadriť k tej informovanosti. Ja sa na to nemôžem sťažovať. Ja som vždy dostal informácie, ktoré som potreboval. Zúčastňoval som sa týchto rokovaní. A myslím si, že keď sa niekto urazil, tak je to jeho problém. Ja som na nich bol a nikto ma tiež nepredstavil. Takže to je trošku taká ješitnosť zo strany niektorých poslancov. A konkrétne my sme robili projekty na Bielom kríže medzi blokov, a mám s tým len skutočne najlepšie skúsenosti. A myslím, že aj obyvatelia Bieleho kríža. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Prihlásená je pani poslankyňa Funtner. Pani poslankyňa, máte slovo.
Ďakujem veľmi pekne. Ja som si pozorne preštudovala ten predložený materiál a otázka informovanosti už tu bola načrtnutá niektorými kolegami. Ja by som chcela možno k tejto veci ešte tiež pár slov. Ja by som sa chcela spýtať, že aká silná je legitimita tých vyjadrených názorov zo strany obyvateľov, pretože zo spracovaných údajov mi nevyplýva žiaden údaj, koľkí obyvatelia sa zúčastnili na tých stretnutiach. Ja vidím, že ten dotazník vyplnilo 123 respondentov. Pre mňa je trošku, to je veľmi akože nízky počet. Chcela by som vedieť, že keď sa robili tie stretnutia s občanmi, kde sa komunikovali jednotlivé parciálne témy alebo parciálne lokality, koľko obyvateľov daného územia sa zúčastnilo na tých stretnutiach, lebo ja som tiež bola na niekoľkých a väčšinou som tam stretávala tých istých kolegov poslancov, alebo žiaľ veľmi málo obyvateľov, ktorí sa o tom dozvedeli, alebo vôbec našli si čas na to stretnutie. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Propagáciu, alebo teda roznoh s informácií o tom, že sú, budú stretnutia, zabezpečoval úrad. Ľudia na takéto veci nie sú zvyknutí a chce to nejaký čas. Treba im ten priestor dať a treba, aby ľudia mali dôveru k tomu, že budú rešpektované ich názory, a že toto novum sa stane súčasťou fungovania našej mestskej časti a postupne určite viacerých samospráv. Napokon nie sme v tejto veci prví. Pokiaľ ide o komunikáciu k poslancom, možno by bolo zmysluplné, keby okrem nejakých pravidelných správ z času na čas bolo nejaké stretnutie len pre poslancov, kde by sa mohli vydiskutovať tieto veci. Takže poprosím kanceláriu, aby takéto niečo zabezpečila, povedzme, raz za dva mesiace, pani poslankyňa, ak by ste teda súhlasili. A boli ešte... Nie. Rozumiem. ...mi bol prítomný na stretnutiach, ale nevidím ani len číslo, že ja neviem, bolo tam 45 obyvateľov. Rozumiem. Poprosíme potom pána Nedorožčíka, aby na záver povedal k tomu pár slov a plus by sme sa mohli dohodnúť na, ako hovoríte, intenzívnejšej komunikácii smerom k poslancom. Povedzme, urobíme každé dva mesiace, urobí kancelária také stretnutie, kde bude hovoriť o pokroku, o plánoch a tak ďalej a tak ďalej. Ďakujem pekne. A pán poslanec Ládek. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja by som v tejto veci možno to chcel len zjednodušiť. Samozrejme, že stretnutie každé dva mesiace by bolo super, ale možno by bolo skôr také technicky lepšie konzultovať tie termíny rôznych stretnutí s občanmi priamo s poslancami, lebo ako niektorí, ja viem, že to je istý marketingový zámer, veď to nemusíte skrývať, ale mnohí občania to potom vnímajú ako tak, že participácia je nejaký orgán starostu a starosta nám dá peniaze a tak ďalej, lenže potom, keby to tak bolo, tak nemám k tomu žiadne výhrady, len vy v rámci materiálov a v rámci rozpočtu potom od nás poslancov chcete, aby sme sa k tomu vyjadrovali a za veci hlasovali, čiže čisto technicky by som vám odporúčal, aby tie samotné termíny stretnutí boli konzultované s 25 poslancami, respektíve minimálne s poslancami zvolenými v danom volebnom obvode, aby sa vedeli pripraviť, lebo mne nie, niektoré pozvánky chodia 2 dni predtým. Viete, pre vás, čo sedíte na úrade, to ja viem, že ste tam už nejaký čas, že ste možno zabudli, čo bolo predtým, ale keď máte no normálne svoje nejaké povolanie, tak 2 dni je niekedy strašne málo, najmä ak máte plánovanú cestu mimo Bratislavy, alebo ak v ten deň musíte byť zrovna v robote. Rozumiem. Takže keby niektoré veci boli dané do pozornosti poslancom v čase, keď sa to pripravuje, lebo ja verím, že sa to pripravuje niekoľko týždňov predtým nejaký termín. Dobre. A možno by to stačilo jednoduchými e-mailami 25 poslancom, alebo minimálne tým 5, 6, 7 zvoleným v tom volenom obvode, aby ten termín nejakým spôsobom mohli minimálne pripomienkovať alebo odsúhlasiť. Stačí e-mailom. Podľa mňa nemusíme k tomu
môžeme, ako vítam to, ale nemusíme k tomu robiť pravidelné stretnutia. Skôr si myslím, že dôležité sú tie pravidelné porady s tým investičným oddelením, ktoré robievate už teraz pravidelnejšie. A ak môžeme ešte k druhej veci, k tým podzemným garážam, ja by som chcel ako fakt nič osobné, ale aby si sa konkrétne vyjadrili. Nie, že samozrejme je, že my neplánujeme budovať žiadne podzemné garáže, ale chcem počuť odpoveď na otázku, či my neplánujeme niekomu umožniť alebo povoliť tam vybudovať nejakú komerčnú prevádzku podzemných garáží. Či nad tým ani neuvažujeme náhodou. Ďakujem. Ďakujem pekne. Prvá téma bola teda rozpočet participatívny. Zámerne, keď som na tie stretnutia chodil, tak som tam vždy bol iba na úvod. Ak som teda prišiel, práve preto, aby vnímali sme všetci spolu, že toto je náš spoločný projekt. Je to projekt poslancov, starostu, obyvateľov. A teda máme záujem reálne umožniť ľuďom, aby mohli spolu rozhodovať a postupne ich naučiť, že naozaj v Novom meste je to možné a toho priestoru bude stále viac. Máme záujem, aby teda aj komunikácia s poslancami bola dobrá a plynulá. Navrhujem, že by sa celá kancelária stretla s poslancami a predebatovali si tie veci, ktoré sú problémom, aby vytvoril sa systém, ktorý bude vyhovovať aj poslancom. Jednoducho jasné pravidlá, aby nevznikali žiadne problémy v tejto veci. Pokiaľ ide o podzemné garáže, bol som upozornený našimi pracovníkmi, že vzhľadom na to, že v tomto okolí za minulosti plánovali postaviť podzemné garáže a teda mali by tam byť, tak sme o tom diskutovali, bola navrhnutá aj nejaké kvázi umiestnenie, ale vzhľadom na to, že je tu grant z norských fondov, ktorý takéto niečo neumožňuje, tak neuvažujeme ani na tom, že by sme to vytvorili a ani neuvažujeme nad tým, že by sme vyhlásili nejakú súťaž alebo oslovili niekoho, kto by ich tam vybudoval. Čiže od toho konceptu sme upustili. A je to pre nás jednoduchšie, priznám sa. Prihlásenie pán poslanec Suščík. Ďakujem pekne. Pán starosta, to, čo som hovoril o tej komunikácii, tu presne odznelo. Som veľmi rád, že tu nastane nejaká komunikácia medzi kanceláriou a nami. A chcem povedať, že ja sa zúčastňujem tých stretnutí. Určite nie som urazený, keď ma niekto nepredstaví. A zúčastnil sa aj posledného, kde bolo stretnutie k rozdeleniu 22 000 od Penty. A odpoviem aj na otázku Editky Funtner. Zúčastnil sa tam 11 občanov, 4 poslanci, pán starosta a 5 ľudí z kancelárie. Keď sa mýlim, nech ma pán Nedorožčík opraví. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Ládek. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Ja len v podstate moji kolegovia, teda pán poslanec Suščík potvrdil jednu vec, že možno to skúsme plánovať spolu, lebo nedá sa to podľa mňa technicky, vzhľadom na to, čo schvaľujeme zastupiteľstvo, vnímať to, že je to len orgán úradu, lebo viete, z hľadiska hospodárenia samosprávy, z hľadiska príslušnej legislatívy je v podstate rozpočet ako taký vecou hlavne zastupiteľstva a čo sa týka schvaľovania len zastupiteľstva, čiže tam aj čo sa týka tej účasti, to môže dosť veľmi pomôcť, keď to budeme plánovať spoločne a dostatočnom časom predstihu. Ja nehovorím, že to musí byť pol roka predtým. Máme záujem, aby to fungovalo. Takže prosím, prvý krok, a to prosím pán Nedorožčíka, aby oslovil všetkých pánov poslancov, povedzme zajtra, pozajtra, s dvojtýždňovým predstihom, a dal dva termíny, s tým, že predebatujete si všetky veci, aby ten systém fungoval tak, aby poslanci o veciach vedeli a nevznikali žiadne nedorozumenia. Aby ste stihli prísť na stretnutia, prípadne boli
komunikované termíny tak, aby sa ich poslanci naozaj mohli zúčastniť v prípade, že sa konajú v tom ich volebnom obvode. Prihlásený je pán poslanec Suščík. Ja už len takú maličkosť, možno nielen tie samotné stretnutia, ale aj následné vyhodnocovanie tých stretnutí, následná komunikácia s občanmi, aj tam vidím priestor veľký pre poslancov. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja sa snažím do tých vecí nevstupovať, lebo naozaj ide o participáciu, takže vidím to tak, že určite všetky problémy, ktoré sú, bude možné vydiskutovať s kanceláriou a nájsť taký systém, ktorý bude všetkým vyhovovať. Prihlásenie pán poslanec Agoston. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som sa chcel spýtať, či je možno, aby sa títo ľudia z tohto oddelenia zúčastňovali aj nejakých komisí. Teda neviem, či ja sedím vo finančnej, v školskej, či tieto komisie nie sú miesto príslušné pre tie projekty, ale teraz si tu čítam tie projekty a celkom by som sa rád spýtal na niektoré z nich a preto moja otázka znie, či sa môžu zúčastňovať komisii. Ďakujem. Viete, ja sa tomu brániť nebudem a keď komisia s tým bude súhlasiť, a myslím si, že nebude vôbec problém, aby prišli zo strany kancelárie, určite ten záujem bude. Čiže myslím, že to môže byť jedna z tých vecí, ktorú si preberiete na tých spoločných stretnutiach s poslancami, ktoré kancelária naplánuje najbližšie 2 týždne. Prihlásená je pani poslankyňa Augustinič. Ďakujem za slovo. No, mne je ľúto, že sa tak dôležitá téma ako participatívny rozpočet zvrhla na to, či poslanci sú informovaní alebo nie. Ale možno je to spôsobené tým, že to funguje trošku inak, ako to zaviedlo mesto. Funguje to v inom režime. Možno, že by kolegovia poslanci mali lepší pocit, keby to bolo tak, ako to je na meste, kedy vlastne v konečnom dôsledku ten záverečné zmeny schváľujú poslanci. A to znamená, že celý ten proces prebehne s obyvateľmi, ktorí prídu s svojimi projektami, ktorí si ich vyhodnotia, tie sa dostanú do nejakej tabulky a poradia. A koľko je finančných prostriedkov pridelených z rozpočtu, tak toľko projektov vlastne tie peniaze dostane podľa toho, ako sú zoradené. A tú poslednú záverečnú tabulku schvaľujú poslanci na zastupiteľstve tak, aby to v zásade, aby boli informovaní a prechádzalo to cez nich, keďže sú zodpovední za finančné prostriedky mesta alebo obce. Rozumiem. Priznám sa, tu vidím trošičku taký filozofický problém, keď si povieme, že chceme ľuďom umožniť participovať a teda rozhodovať o nejakom balíku peňazí, či je dobre vlastne im povedať, dobre, vy ste síce rozhodli, ale my to musíme potvrdiť. Rozumiem tomu, čo hovoríte, ale toto je vec, ktorú by sa mala tiež prediskutovať s kanceláriou. Predpokladám, že pri takýchto sumách, ktoré sú, to problém nie je. Ale vzhľadom na to, že chceme, aby ľudia naozaj spolurozhodovali, teda hovoríme o väčších balíkoch peňazí a zrejme aj trocha inom systéme, tak v takom prípade bude tam potrebné väčšie zapojenie poslancov. Ale naozaj tieto veci sa musia riešiť, musí sa o nich diskutovať. Dôležité je, že sme na jednej myšlienkovej vlne a chceme ľuďom reálne umožniť spolurozhodovať. Ak to chceme, tak jednoducho problémy, či už komunikačné, či už systémové, sa odstránia, bude sa o nich diskutovať a nájdeme spoločný konsenzus. Poslanci už nie sú prihlásení, takže ak dovolíte, prihlásil sa pán inžinier Jan Lačok z Novinárskej 6 k tejto téme, čiže ja by som si dovolil, aby som teda splnil formálnu podmienku, popýtať sa, či súhlasíte. Ja verím, že áno, lebo veď snažíme sa vždy, aby občania mohli vystúpiť. Prosím vás, stačí, keď zvinete ruku, kto je za to, aby mohol pán inžinier Lačok vystúpiť. Myslím, že jednomyselne. Ďakujem pekne. Pán inžinier, máte slovo. Ďakujem, vážený pán starosta, vážení poslanci. Rád by som povedal zo pár slov, nebudem zdlhavý. Padli tu konkrétne otázky na tému ľudová štvrť, revitalizácia, príprava. Tak poviem veľmi stručne k dotazníku. Tá komunikácia bola veľmi intenzívna, veľmi emotívna na príprave dotazníka, pretože naozaj prvá fáza bola pripravená zle,
keď mám tak povedať, a pokúsili sme sa na spoločnom stretnutí dotazník nastaviť aspoň trochu lepšie. Myslím, že sa to spoločne podarilo, ale priveľa otázok tam bolo tzv. Otvorených, to znamená, nedalo sa kvantifikovať, vlastne kľúčové parametre, ktoré sme chceli, sa takmer nedali kvantifikovať, takže poprvé, 123 dotazníkov je našim úspechom. V minulosti, čo boli dotazníkové akcie, nepresiahli nikdy počet 70, pretože sme chodili doslova po domoch, čo sme boli aktivisti a prosili ľudí, že má to zmysel vyplniť, lebo ľudia už sú svojím spôsobom unavení a sklamaní, takže nevyplňajú dotazníky a odmietajú takéto veci robiť. Takže nakoniec sa nám to podarilo a takisto raz traja a raz dvaja, taká komisia, to nazvime z aktivistov, sme boli na miestnom úrade a s pomocou pani Žužijov sme sa snažili vytipovať 4 kľúčové parametre, ktoré sme vytipovali na tému venčenie psov, na tému zachovanie filozofie ľudového námestia a tak ďalej. Tieto sme kvantifikovali, potvrdili sa tie informácie, ktoré sme mali. Vytvoril sa, bol vytvorený taký tím pracovný, zhruba 12 ľudí, ktorí pracujeme teraz na štúdii. S tým, že je to proces veľmi, nazvime to, bolestný, pretože venovali sme tomu veľa času, zo všetkého sú zápisy, bolo stretnutie verejné zhromaždenie na ľudovom námestí, kde sa zúčastnilo až 70 ľudí, až, pretože sme doslova chodili po domoch zase a informovali ľudí, že prídite, lebo to má zmysel, prišli, schválilo sa, bolo spoločne odhlasovaných 27 bodov, čo ľudia chcú, respektíve nechcú na ľudovom námestí a toto je kľúčový podkladový materiál, ktorý nám slúži k tomu, aby tá štúdia bola pripravená v súlade s tým, čo ľudia chcú. Čiže je to skupina aktívnych ľudí, ktorí pracujeme a ak sa to podarí, tak chceme vlastne tú štúdiu doslova na najbližších dňoch už finalizovať, aby to prešlo schválením na miestnom úrade a s tým, že následne pripraviť projekt, ktorý musí byť do leta, pretože ak sa to nepodarí, tak nasleduje výberové konanie a už sa nestihne realizovať do konca roka. A pritom chcel by som poďakovať pánu starostovi, že sa podarilo na tento rok vyčleniť zhruba 270 000 eur na túto revitalizáciu, kde chceme takým opatrným, nechcem povedať konzervatívnym, ale opatrným gazdovským prístupom zmeniť to ľudové námestie k lepšiemu, aby sa tí ľudia v ľudovej štvrti a okolia, ktorí tam chodia, maminy s deťmi, ktoré tam chodia, ľudia, ktorí prechádzajú cez ľudové námestie a cez park, aby sa cítili lepšie, aby bolo cítiť zmenu k lepšiemu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ja len ak teda neurazím, to poďakovanie patrí dobre šťastí aj mne, ale vo veľkej miere poslancom, pretože oni odsúhlasujú rozpočet a všetci jednoznačne povedali, áno, sme za to. A veľmi to tlačia práve miestni poslanci, ktorí hovoria, áno, chceme, aby ľudové námestie, pár ľudom na námestí, bol pekne zrekonštruovaný. Dámy a páni, ak už nemá nikto žiadne pripomienky, tak poprosím návrhovú komisiu o návrh uznesenia. Ja len najskôr vysvetlím, že s pánom poslancom Galambošom, ten jeho návrh procedurálny sa bude týkať až materiálu číslo 17. Rozumiem, ďakujem pekne za upozornenie. Ja už som. Dobre. Miestne zastupiteľstvo berie na vedomie správu o vyúčtovaní nákladov spojených s tvorbou a realizáciou projektov participatívneho rozpočtu pre mestskú časť Bratislava Nové Mesto. Ďakujem pekne, prosím, pripravíme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Za bolo 19 poslancov, nebol nikto proti, jeden sa zdržal. Máme pred sebou materiál číslo 17, návrh na schválenie zabezpečenia participatívneho rozpočtu pre mestskú časť Bratislava Nové Mesto. Dámy a páni, ak by som mohol, dal by som teraz slovo pánovi Nedrščujkovi, aby povedal pár slov. Poďte, nech sa páči a potom pôjdeme po tomto tvojí diskusiu. Vážený pán starosta, vážené zastupiteľstvo, ďakujem za slovo. Nehnevajte sa, ale viem, že chcete byť slušný a hovoriť smerom k ľuďom, ale základom je mikrofón. Základom je mikrofón, tak sa pokúsim otočiť tak, aby som videl na každého.
Tam? Tých podnetov bolo strašne veľa, ktoré ste povedali. Nepodarí sa mi určite zareagovať na všetky, lebo ani nechcem zaberať čas a priestor. Vnímam ako záväzok, zároveň tú kritiku absolútne prijímam. Tá komunikácia s vami a so zastupiteľstvom nebola dostatočne dobrá. A budeme sa ju snažiť napraviť. Dôvod nebola žiadna arogancia, alebo ja neviem, neuvedomovanie si toho, nakoľko je zastupiteľstvo dôležité. Dôvod je veľmi jednoduchý. Časová dotácia kancelárie je 60 hodín týždenne. Pracujeme na 5 projektoch, kde sa redistribuje cca viac ako 1 milión a zároveň pripravujeme 3 veľmi dôležité procesy participatívne, ktoré sa týkajú participatívneho rozpočtu, participatívneho plánovania verejných priestorov a zároveň aj využívania nevyužitých priestorov. Takže v podstate je pravda taká, že veľmi ťažko sa nám darí stíhať to, čo máme na stole a spracovávať jednotlivé materiály. Pán Šuštík hovoril o 11 ľuďoch, bolo ich 12, tá kvantifikácia je veľmi dôležitá. V každom prípade tá kvantifikácia prichádza ako dôležitá. Budeme ten materiál takisto predkladať buď v jeseni, alebo začiatkom budúceho roku, práve vtedy, keď sa začne pracovať na báze teritoriálnych komunít. Dosiaľ sme pracovali s tematickými komunitami a v tom prípade ide viac o kvalitatívne než kvantifikatívne vlastne faktory. Takže keď bola otázka, koľko ľudí sa zúčastnilo, najmenej sa nám zúčastnilo 3 ľudia. Na verejnom stretnutí na Kramároch. Záver toho stretnutia bol taký, že boli podané 3 kvalitné projekty, ktoré sa uchádzali o priazeň občanov. Všetky 3 sú vlastne podporené. Takže kvantifikačné faktory budeme pripravovať buď koncom roka, alebo začiatkom budúceho roka. Ďakujem za slovo. Ak by ste mohli, ja to využijem, povedzte o tých veciach, ktoré robíte, aby naozaj nebol pocit, že jediné, čo robí kancelária, je rozdeľovanie tých 25 000 eur, lebo aby tu nedošlo k nedorozumeniu, aby bolo jasne povedané, že dostali ste potom druhú úlohu, tretiu, štvrtú, piatú, šiestu a priznám sa, ad hoc, čo vidím a potrebujem takto riešiť s občanmi, tak dávam smenu k vám. Takže finančná dotácia najväčšia, na ktorej sme sa podieľali ako kancelária, bol spomínaný cykloštadión, okolo 670 000. Dvaja, respektíve 2 členky z kancelárie pracovali v podstate celý čas, viac ako pol roka na danom projekte. Sú to členky kancelárie, ktoré majú architektonické vzdelanie. Ďalej samotný pilotná verzia participatívneho rozpočtu. Potom to bol spomínaný projekt vlastne od investora Penty, ktoré sme dostali financie. Spracovali sme prvé podklady pre možnosť využívania nevyužitých priestorov, ktoré nie sú ani predateľné, ani prenajateľné. Spracovali sme istú časť participatívneho procesu pre revitalizáciu ľudového námestia a začali sme postupne pracovať s jednotlivými lokalitami. Realizovali sme stretnutie v Mierovej kolónii, chystáme stretnutie na Kolíbe, realizovali sme stretnutie na Kramároch a chystáme ďalej vlastne stretnutia na Bielom kríži a na Nobelovke. Ďakujem pekne. Pán poslanec, takže otváram diskusiu. Prihlásení sú pán poslanec Korček. Ako prvý máte slovo. Ďakujem za slovo, pán starosta. Ja by som si dovolil podať pozmeňovací návrh k mechanizmu schvaľovania participatívneho rozpočtu. To je vlastne hneď za dôvodovou správou, tí, ktorí by ste si to chceli pozrieť, aj z titulu tej diskusie, ktorá tu prebiehala v predchádzajúcemu bodu, respektíve cez prestávku, a to, že do mechanizmu bod číslo 1, zastupiteľstvo, navrhujem doplniť 2 odrážky. Prvá odrážka. Zastupiteľstvo schvaľuje na začiatku každoročného kola prípravy participatívneho rozpočtu výšku financií na činnosť kancelárie pre participáciu. V zátvorke výška financií zahŕňa mzdy, odvody, zdravotné poistenie pracovníkov kancelárie, kancelársky materiál, poštovné a tak ďalej. Čiže aby sme vždy predtým, ako spustíme nové kolo, vedeli, koľko máme na projekty, koľko nás bude stáť tá administrácia a tí ľudia okolo toho. Druhá odrážka,
schvaľuje na zastupiteľstvo, schvaľuje na začiatku každoročného kola prípravy participatívneho rozpočtu výšku financií na propagáciu participatívneho rozpočtu v zátvorke. Výška financií zahŕňa náklady na tlač, grafické zhotovenie a distribúciu letákov, brožúr, plagátov a tak ďalej, ktorá môže tvoriť maximálne 10% z financií na projekty a zadania. To znamená, že aby sme znova sa odrazili od sumy, ktorá pôjde na projekty, aby sme neminuli nejaké neadekvátne množstvo finančných prostriedkov na propagáciu, aby nám čo najviac ostalo finančných prostriedkov na samotné projekty, lebo myslím si, že o to hlavne v participácii ide. Ďalej mám ďalší návrh, teda ďalšiu časť tohto návrhu, a to je bod 2. To je vlastne starosta spolu s Kanceláriou pre participáciu a miestnym úradom zabezpečuje. Tam by som navrhoval doplniť dve odrážky. Prvá, pozývanie všetkých poslancov miestneho zastupiteľstva na všetky verejné stretnutia organizované Kanceláriou pre participáciu, to je v zmysle toho, čo sme tu hovorili. Myslím si, s tým by nemal byť žiadny problém. A druhá odrážka, komunikáciu s poslancami miestneho zastupiteľstva, čo sme vlastne si tiež tu povedali. Ďakujem. Ďakujem pekne. Prihlásenie pán poslanec Ládek. Ďakujem veľmi pekne, ja budem priamo teda k pánovi Nedorožčíkovi. Ja som sa zachytil len dve veci. Chápem to trošku, že teraz hovoríte o tom, že máte veľa práce so samotnými projektami, ale ja, prepáčte, fakt nevidím okrem nejakého komunálno-marketingového účel napríklad verejného stretnutia s občanmi, ktoré sa zvolá 3 dni predtým, čiže väčšina samotných občanov si nevie zorganizovať čas, ktorého témou je poďme sa rozprávať o kultúre v Novom meste, bo iná téma tam nebola nadhodená, toto sa konkrétne konalo, myslím, že v stredisku kultúry, tu. A potom samotná diskusia o tom, čo vám chýba na Kramároch. Ako, viete, ja vás chápem, ale čo vám chýba na Kramároch, baviť sa po troch rokoch funkčného obdobia starostu a zastupiteľstva, to je minimálne teda neadekvátne, ako v tom zmysle, že minimálne to, čo ľuďom chýba na Kramároch, lebo tak znel ten také bolo znenie toho propagačného materiálu tej akcii, čiže viete, no, ja si myslím, že to trošku, nechcem povedať, ale poviem to tak, že minimálne to trošku dehonestuje aj starostu, aj poslancov v tom zmysle, že po 3,5 roku vo funkciách ideme zisťovať, čo vám chýba na Kramároch, to by sme mali pre Boha vedieť. Viete, ja vám nechcem uprieť ten dobrý úmysel v tejto veci, Ale viete, preto som navrhoval, že aby sa to konzultovalo, lebo to naozaj fakt vyzerá smiešne, keď ideme diskutovať, čo vám chýba po 3 rokoch. Ako je to v pohode, keby ste to robili, povedzme, na začiatku ďalšieho funkčného obdobia a v januári 2015. Lenže mnohí ľudia to naozaj ako vnímajú tak, že vy sa chcete baviť o tom, čo nám chýba na Kramároch po 3 rokoch. Dobre. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ešte, ak dovolíte, ešte najprv zareagujem na pani poslankyňu Augustinič. Navrhovateľom a vlastne autorom participatívneho rozpočtu pre Bratislavu som ja. Nie je úplne pravda, že to prebiehalo tak, ako hovoríte. My sme testovali vlastne dve možnosti. Vy hovoríte o tej jednej, zároveň sme testovali aj tú druhú. Pracovne sme to s poslancami, teda aj s vami vlastne nazvali Biankošek občiansky. Participatívny rozpočet momentálne v Bratislave visí vo vzduchu. Tie rokovania s pánom primátorom sú veľmi nepríjemné a je veľmi pravdepodobné, že participatívny rozpočet skončí. Bude sa volať nejako inak, bude to veľmi podivný hybrid, v rámci ktorého budú využití ľudia pre účely niektorých skupín. Takže toto je naozaj filozofická otázka, veľmi dôležitá, ktorú si musíme prediskutovať, tak, aby sa nám nestalo, že participatívny rozpočet potom prestane byť participatívnym rozpočtom. Čo sa týka jednotlivých stretnutí, toto je nízkonákladový projekt, za prvé. Za druhé, robíme vlastne celý koncept na báze tzv. Deep democracy. To znamená, že ideme v participácii až tam, kam sa dá, maximálnu možnú hranicu. Všetky lokálne stretnutia, ktoré sme realizovali na základe aktivity miestnych ľudí. Takisto formulujeme princípy a program tak, aby zodpovedalo vlastne tomu, čo miestni ľudia chcú.
Na Kramároch bol názov zvolený podľa toho, ako si to navrhli miestni ľudia. Takže v konečnom dôsledku to je istá forma spätnej väzby a vysvedčenia, za ktorú ani ja, ani kancelária nejako nemôžeme niesť zodpovednosť. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pani poslankyňa Augustinič, praktická poznámka. Ďakujem veľmi pekne. No, možno potom by bolo na mieste, aby ste nám tu všetkým povedali, že vlastne, ako má fungovať participatívny rozpočet. To znamená, tento, ktorý máme tu, je diametrálne odlišný od toho, čo je na meste. Na meste to funguje tak, že sa určia nejaké projekty, ľudia si odhlasujú, zastupiteľstvo schváli a mesto realizuje. Mesto realizuje. A tuto je to skôr, ak som to správne pochopila, ak nie, opravte ma, tuto je to tak, že sú navrhnuté projekty, občania schvália a aj si ich realizujú. To znamená, je to grantový alebo dotačný systém, či to už je participatívny rozpočet alebo nie. Ja by som, ak dovolíte, reagoval. Veľmi stručne môžem. Toto bola jediná vec, kde som do toho vstúpil ja, pretože týmto istým spôsobom to malo fungovať u nás. A ja som položil veľmi jasné otázky pracovníkom, že teda, či majú, či je ich priestor na to, aby to robili. Odpoveď bola, že nie, čo je vlastne správna odpoveď, pretože majú dostatok úloh a tým pádom sú naozaj využití a nechcel som prijímať nejakého ďalšieho pracovníka, ktorý by riešil len samotnú realizáciu. Čiže kancelária s tým nebola nadšená, ale povedal som, že v tomto roku jednoznačne nechceme, aby úrad tie aktivity realizoval, nemáme jednoducho na to kapacity a nechceme prijímať ďalších pracovníkov. A za tým si stojím aj teraz, ako viete, schválili nám ISRMO, máme viacero projektov, ktoré bežia z našich vlastných prostriedkov, teraz máme informáciu o podpísaní zmluvy na ďalšie grantové kolo, prišla nám pred pár dňami ďalšia informácia, že nám niečo schválili, pred dva týždňami zase iná informácia, že nám niečo schválili. A niet naozaj čas na to, aby sme ako pracovníci úradu riešili projekty za 1500-2000 eur, keď my máme termíny, aby sme stihli projekty za 400-600-800 tisíc a tie sú pre nás alfa omega, na tom robíme, používam množné číslo 6 rokov. Čiže ak je to niekoho vina, je to moja vina, priznám sa. A tento rok nemôžeme si dovoliť inak fungovať. Ale prosím, nech tu nie sme zase ďalšie, toto nie je mestské zastupiteľstvo, sme diskutovali do nekonečna a ja som za to, bude predstavne s občanmi, s poslancami, tam si tieto veci prediskutujete, ja do toho snažím sa nevstupovať, aby naozaj ten systém bol spoločný, lebo ide o tú myšlienky, ide o tú filozofiu. Necháme to tak, pán inžinier. Ďakujem pekne. A pán doktor Mikulec, pán poslanec Mikulec, ešte chcete reagovať? Tak zamietam pána Mikulca a potom vám dám slovo. Dobre? Hovorte, pán poslanec. Áno. No, ja som, ďakujem pekne za slovo, ja som tu s pánom Nedorožčíkom absolvoval niekoľko z tých stretnutí a myslím si, že títo ľudia, ktorí to tu robili, vyzerajú dosť slušne na to, aby nejak zneužívali tých 250 eur, ktoré dostávali za to mesačne. A ja tu vidím problémy v dvoch rovinách. Prvá je tá, že prvý problém je ten, že musí sa presne špecifikovať tie peniaze, keď sú tu teda títo ľudia, robia aj projekty, ktoré sú mimo participatívneho projektu, musí to byť nejak špecifikované, aby to nevyzeralo potom, že fakt sa tu na projekty, ktoré majú nejakú hodnotu, vynaložia tie isté prostriedky. To by bolo tá prvá rovina. No a čo sa týka tej druhej roviny, to zase súhlasím tu s kolegami poslancami, že tí poslanci by mali byť prizývaní na tie stretnutia, lebo keď je tá účasť v nejakých lokalitách, že prídu tam traja ľudia, tak myslím, že ten poslanec, keď pracuje pre tú štvrť, chodí, pozná tie problémy tých štvrtí, tak zastupuje tam stovky ľudí, tak myslím si, že on je, mal by byť to hlavné slovo, ktoré teda, keď je tam taká nízka účasť, že teda vie posúdiť, aký problém je tam a nejakým spôsobom vstúpiť do toho a má
mal by byť prizývaný určite, lebo to je, myslím si, že zastupuje tam tí ľudia si ho zvolili a keď teda sa pohybuje a pracuje pre tých ľudí, tak pozná tie problémy asi najlepšie. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Augustinič. Prosím. Ďakujem. Ja nebudem dlho diskutovať, len chcem povedať, aby nedošlo k omylu. Ja s tým modelom súhlasím, ja s ním vôbec nemám problém, bo keď niekto dá projekt, tak nech si za ne zodpovedá, nech si ho realizuje. To je pravda, že na meste je to inak. Ale ja potom samozrejme budeme musieť zvýšiť možno nejaký fokus na tú kontrolu, či to reálne tak bolo, alebo nie. Ďakujem pekne. Pán poslanec Galamboš, faktická poznámka. Ďakujem za slovo, pán starosta. Dovolím si nesúhlasiť s názorom, že máme veľké projekty, malé musia postať. Počkať teda. Schody medzi Cigara a Hronského Sibírskou sú v havarijnom stave. To viacej tlačí ľudí ako cyklistický štadión, dovolím si podotknúť. Prechody cez trať filiálku, na ktoré máme peniaze, súhlasné stanovisko železníc, viacej tlačí našich ľudí ako cyklistický štadión, rovnako obyvateľov Mierovej kolónii, tá lávka, ktorá sa má opravovať, ktorá je takisto v havarijnom stave. Tak dovolil by som si navrhnúť, aby sa systematicky robili tieto projekty a nie, že máme veľký, malé musia počkať. S tým bohužiaľ nemôžem súhlasiť. Ďakujem pekne. Pán poslanec, zrejme sme sa nerozumeli. A hovorím o projektoch v rámci participácie, ktorí sú za 1500-2000 eur. A vzhľadom na to, že ste tu poslanec nejaký ten mesiac, ja som si istý, že dobre viete, že ten prechod, ktorý je na Cigara Hronského, nepatrí nám, ale mestu, napríklad. A viete aj to, že tie prechody cez trať, keby to bolo možné urobiť z našej strany, tak už sú hotové. Ja sám tam tiež bývam a chodím tadiaľ. A Mierová kolónia, to teraz neviem, čo ste spomínali, ale jednoducho, a čo sa dá urobiť, tieto veci nepovažujeme za malé. Určite prechody, o ktorých hovoríme nejaký ten čas, nie sú malé, ani ďalšie veci, radi by sme ich urobili a tam vôbec nie je problém s časovou dotáciou našich pracovníkov. Prihlásený pán poslanec Ládek. Ďakujem pekne, len krátučko. Ja som len reagoval na pána Nedrovčíka v tej časti vášho vyjadrenia, že sa sťažovali dom dobrom slova zmysle, že máte veľa roboty a k tomu, že ste niečo konzultovali s miestnymi ľuďmi, viete, ak oslovíte piatich ľudí, tak čo vám asi na návrhnu, že o čom sa poďme rozprávať. Tak len v dobrom slova zmysle by som chcel vám odporúčiť, aby ste aj témy tých stretnutí a samozrejme hlavne tie termíny konzultovali minimálne, z môjho pohľadu minimálne s miestnymi poslancami zvoleným v tým volebnom obvode, lebo ja osobne sa nechcem miešať do poslancov zvolených, teda problémov, ktoré sa týkajú ich území na ich volebnom obvode. Samozrejme budem rád, ak sa tomu budem môcť zúčastňovať, ale miešať sa do toho nechcem, ale chcem byť informovaný o tom, čo sa deje v mojom volebnom obvode. A chcem mať reálnu šancu sa tam zúčastniť a ovplyvniť tú tému. Lebo ak fakt oslovíte 10 ľudí, tak väčšinou vznikne téma. A nechcem sa už vrácať ku kvalite dotazníka toho prvého, ktorom som s pánom Lačokom niekoľko hodín pretelefonoval, že o čom bol a aký reálne mohol mať výstup, ale naozaj len v dobrom slova zmysle aj možno pán starosta, keď si nájde čas, ak vám do toho bude zasahovať, tak ja ho v tom podporím, lebo tie témy a termíny treba naozaj podľa mňa kvalitnejšie vyberať. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Nikto už nie je prihlásený, takže poprosím návrhovú komisiu. Návrhová komisia dostala procedurálny návrh pána poslanca Galamboša, aby sa o bodoch 1 a 2 hlasovalo zvlášť a dostala návrh pána poslanca Tomáša Korčeka na dva doplnky bodu 2, čiže návrhová komisia navrhuje, aby sa najprv hlasovalo o bode 1 a potom o pozmeňovacom návrhu k bode 2 a potom o bode 2. Dobre, takže v tom prípade
predkladá pán poslanec Tomáš Korček pozmeňovací návrh k návrhu uznesenia v nasledovnom znení do mechanizmu schvaľovania participatívneho rozpočtu bod 1 zastupiteľstvo pridať odrážky, prvá odrážka, schvaľuje na začiatku každoročného kola prípravy participatívneho rozpočtu výšku financií na činnosť kancelárii pre participáciu, zátvorka výška financií zahŕňa mzdy, odvody, zdravotné poistenie pracovníkov kancelárie, kancelársky materiál, poštovné a tak ďalej, koniec zátvorky. A druhá odrážka, schvaľuje na začiatku každoročného kola prípravy participatívneho rozpočtu výšku financií na propagáciu participatívneho rozpočtu, zátvorka výška financií zahŕňa náklady na tlač, grafické zhotovenie a distribúciu letákov, brožúr, plagátov a tak ďalej, koniec zátvorky, ktorá môže tvoriť maximálne 10% z financií na projekty a zadania. A bod 2 mechanizmu navrhuje doplniť, prvá odrážka, pozývanie všetkých poslancov miestneho zastupiteľstva na všetky verejné stretnutia organizované kanceláriou pre participáciu a druhá odrážka, komunikáciu s poslancami miestneho zastupiteľstva. Ďakujem pekne, prosím, pripravíme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne. 21 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. A teraz ideme hlasovať o celkovom návrhu. Hlasujeme o celkovom návrhu v príbode 2 v znení schváleného pozmeňovacieho návrhu. Miestne zastupiteľstvo schvaľuje poprvé poskytnutie účelovo viazaných zúčtovateľných dotácií v pilotnom kole participatívneho rozpočtu na jednotlivé vybrané projekty participatívneho rozpočtu podľa zoznamu občianskym združeniam, ktoré zabezpečia realizáciu vybraných projektov a zúčtovanie poskytnutých dotácií v súlade so všeobecne záväzným nariadením mestskej časti Bratislava Nové Mesto číslo 4/2005 o poskytnutí dotácií z rozpočtu mestskej časti v znení neskorších predpisov v celkovej čiastke 25 000 €. Teraz nasleduje zoznam projektov, ako nájsť tele zdravého ducha, revitalizácie stanice Filiálka 2014, aj málo je niekedy veľa, Gaudiho dielnička, zeleninovo-komunitná záhrada, škola do Korán, bylinné spoločenstva, cyklopoint, pozastávka, prevencia sociálnej izolácie, pestujeme dobro. Po druhé, mechanizmus práce participatívneho rozpočtu mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Bez pripomienok. Tam, pán predseda, musíte uviesť, že aj s tým návrhom, ktorý predniesol pán Korček, zastupiteľstvo prijalo, čiže to vznesie nekomplexné. Ďakujem pekne, prosím, pripravíme sa. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, zabolo 21 poslancov, nebol nikto proti, nikto sa nezdržal.